Prorok Habakuk. Prvá kapitola. Žalosť nad neprávosťou zeme. Bremeno, ktoré videl prorok Habakuk. Až dokedy budem, Hospodine, pokorne volať o pomoc a nevyslyšíš? Kričím k tebe pre ukrutnosť a nezachraňuješ. Prečo mi dávaš vidieť neprávosť a prečo sa díváš na trápenie? Skaza a ukrutnosť je predo mnou a vzniká spor. Dvíha sa svár. Preto zmeravel zákon a súd nevychádza nikdy. Lebo bezbožný obkľučuje spravodlivého. Preto aj vychádza súd prevrátený. O príchode ukrutných Chaldejov za trest. Pozrite na národy. Hľadte a zhroste sa bezradný, lebo vykonám dielo vo vašich dňoch, že mu neuveríte, keď sa budete rozprávať. Lebo hľa, vzbudím Chaldejov, národ ľúty a rýchly, ktorý chodí na šíriny zeme, aby zaujal dedične príbytky, nie svoje. Hrozný je a strašný. Od neho výjde jeho súd a jeho vznešenosť. Jeho kone budú rýchlejšie ako pardovia a budú ľútejší ako vlci večera. Jeho jazdcov budú veľké množstvo a jeho jazdci prídu zďaleka. Poletia ako orol, ktorý sa ponáhľa zožrať. Každý príde na ukrutnosť. Smer ich tvári bude napred a nazbiera zajatých ako piesku. Ten sa vysmeje kráľom a kniežatá mu budú za posmech. On sa vysmeje každej pevnosti, lebo nasype prachu a zaujme ju. Vtedy prejde ako vietor, prekročí a previní sa. Tá jeho sila bude jeho Bohom. Žaloba, že súd má vykonať ďaleko bezbožnejší. Či nie si ty odpradávna, Hospodine môj Bože, môj svätý? Nezomrieme. Hospodine, postavil si ho na súd a skalo založil si ho trestať. Si pri čistých očí než, aby si hľadel na zlé a nemôžeš sa dívať na trápenie. Prečo sa díváš na vierolomných? Mlčíš, keď pohlcuje bezbožný toho, kto je spravodlivejší od neho? A učinil si ľudí ako ryby mora, ako plas, ktorý nemá panovníka. Všetko to vyťahuje na údici, tiahne to vo svojej sieti a zberá to do svojho vleku, preto sa raduje a plesá. Preto obetuje svojej sieti a kadí svojmu vleku, lebo od nich je masný jeho podiel a tučný jeho pokrm. Či azda preto bude vyprázdňovať svoju sieť a bude ustavične vraždiť národy a nezľutuje sa? Druhá kapitola. Prorok pozoruje na slovo Hospodinovo. Postavím sa na svoju stráž, stanem si na hradbu a budem vyzerať, aby som videl, čo mi bude hovoriť a čo odpoviem na svoje karhanie. A Hospodin mi odpovedal a riekol: Napíš videnie, a to zreteľne na doskách, aby čitateľ prebehol po ňom. Lebo ešte bude videnie na určený čas a spiecha ku koncu a neoklame. Keby predlelo, čakaj naň, lebo prísť istotne príde, neomešká. Hľa, nadutá je. Nie je priama jeho duša v ňom, ale spravodlivý bude žiť svojou vierou. Nenásytnosť Chaldejov, ktorí budú tiež pohltení. A pravda, že je víno zradné, tak aj vysokomyselný človek, a ktorý nesedí doma, ktorý v žiadosti rozširuje svoju dušu ako peklo a je ako smrť a nenasíti sa, a čo by hneď zobral k sebe všetky národy a zhromaždil by k sebe všetkých ľudí. Či azda tí všetci nepozdvihnú na neho podobenstva a posmešné pesničky obraznej reči, vzťahujúcej sa na neho a povedia: Beda tomu, kto si rozmnožuje to, čo nepatrí jemu. Až dokedy? A uvaľuje na seba ťarchu hustého blata. Či nepovstanú náhle tí, ktorí ťa budú hrísť, a neprebudia sa tí, ktorí budú triasť tebou? A budeš im zalúb. Pretože si ty olupoval mnohé národy, olúpi ťa všetok zbytok ľudí pre ľudskú krv a pre násilie robené na zemi, mestu a všetkým, ktorí bývajú v ňom. Rôzne hriechy. Hrabivosť, ukrutnosť, opilstvo. Beda tomu, kto v lakomstve hrabe svojmu domu nespravodlivý zisk, aby si na vysokom mieste postavil svoje hniezdo, aby tak bol vytrhnutý z ruky zlého. Poradil si hanbu svojmu domu. Učiň koniec mnohým národom, a to hrešiac proti svojej vlastnej duši.
lebo kameň bude kričať zo steny a hrada spomedzi dreva mu bude odpovedať. Beda tomu, kto buduje mesto krvou a upevňuje ho neprávosťou. Či hľa, nie je to od Hospodina zástupov, že ľudia úmorne pracujú pre oheň a národy sa ustávajú pre nič? Lebo zem bude naplnená známosťou slávy Hospodinovej, ako čo vody pokrývajú more. Beda tomu, kto napája svojho blížneho. Tebe, ktorý pridávaš svoj jed, áno, opájaš, aby si sa díval na ich nahotu. Nasýtiš sa potupy viac, ako si sa nasýtil slávy. Pí teda aj ty a ukáž svoju neobrezanosť. Kalich pravice Hospodinovej sa obráti na teba a potupný vývratok na tvoju slávu. Lebo ukrutnosť, ktorú si spáchal na Libanone, ťa prikrie. A skaza zveri, ktorá ju desila, pre ľudskú krv, pre ukrutnosť, páchanú na zemi, na meste a na všetkých, ktorí bývajú v ňom. Modlárstvo. Čo prospeje rytina, že ju viril jej tvorca? Zliatina al živý učiteľ, že sa nadeje tvorca na svoj útvor robiac nemé modly. Beda tomu, kto hovorí drevu, precitni. Nemému kameňu prebuď sa. Či jazda ten bude učiť? Hľa, obložený je zlatom a striebrom. Avšak v jeho vnútri nie je to nejakého ducha. Ale Hospodin je v chráme svojej svetosti. Mlč pred jeho tvárou. Celá zem. Tretia kapitola. Modlitba Habakukova a ľudu Božieho. Nádej z minulých skutkov Hospodinových. Modlitba proroka Habakuka na Šigionót. Hospodine, počul som tvoju povesť. Bojím sa, Hospodine, tvoje dielo, oživ ho prostred rokov. Prostred rokov ho oznámiš. V zúrivom hneve budeš pamätať zľutovať sa. Keď išiel Boh a blížil sa od Témana a svätý od vrchu Fára na Sélach, jeho sláva pokryla nebesia a zem bola plná jeho chvály. A blesk bol ako svetlo. Papršleky mu vychádzali z jeho ruky a tam bol úkryt jeho sily. Pred jeho tvárou išiel mor a v jeho zápätí vychádzal pálčivý neduch. Postál a zaklátil zemou, videl a zatriasol národmi a rozpadávali sa večné vrchy, sklonili sa brehy večnosti. Má večné cesty. Pod trápením som videl stány Kúšana. Triasli sa koberce zeme Madiana. Či na rieky, o Hospodine, či azda na rieky bude horieť tvoj hnev, či tvoja prchlivosť proti moru? Keď jazdíš na svojich koňoch, vezieš sa na svojich vozoch spasenia? Obnažiť obnažené je tvoje lúčište. Splniť prísahy pokolení, dané slovo, Sélach. Riekami si rozdelil zem. Videli ťa, zvíjali sa vrchy, lejak prešiel ako povodeň. Priepasť vydala svoj hlas. Do výše pozdvihla svojej ruky. Slnce i mesiac zastali utiahnuť sa do svojho obydlia. Na svetlo tvojich šípov tá pošli. Na jas blesku tvojej kopie. V zúrivom hneve si kráčal po zemi. V hneve si mlátil národy. Vyšiel si na záchranu svojho ľudu, na záchranu svojho pomazaného, zrazil si z hlavu z domu bezbožníka, obnažiac všetko od základu až po hrdlo. Sélach. Jeho vlastnými palicami si prebodol hlavu jeho bojovníkov. Dohrmeli ako výchrica, aby ma rozptýlili. Plesali, ako keby boli išli zožrať chudobného v kryte. Šliapal si svojimi koňmi po mori, po hromade mnohých vôd. Nádej v Hospodinovi aj v úzkosti. Počul som a zatriaslo sa moje lono, na ten hlas sa chveli moje rty. Hniloba vošla do mojich kostí a triasol som sa na mieste, kde som stál, že sa mám upokojiť na deň súženia, na deň, keď príde hore proti ľudu ten, ktorý ho bude hubiť. Keby hneď aj nekvitol fík a nebolo by úrody na viničoch, keby sklamalo dielo olivy a polia by nedorobili potravy, keby drobné stádo bolo odrezané od košiara a nebolo by hoveda v stajniach. Ja sa jednako budem veseliť v Hospodinovi, budem plesať v Bohu svojho spasenia. Hospodin, Pán je mojou silou a robí moje nohy ako nohy jeleníc a dáva mi kráčať po mojich výšinách. Náčelníkovi speváckeho zboru,
na moje neginóty.